Bratia a sestry, pred nejakým časom sme tu na pokračovanie spolu uvažovali nad viacerými postojmi, ktoré nás už z povahy veci otvárajú pre pôsobenie Ducha Svätého a ostali nám, hádam, ešte dva, pri ktorých by som sa rád pristavil, a to je vnútorný pokoj a vernosť prítomnej chvíli. Jestvuje taká zásada v duchovnom živote, ktorá hovorí o tom, že tam, kde nie je to pokoja, nie je to ani Boha. A je to skvelé kritérium aj na rozlišovanie toho, čo je alebo nie je Božia vôľa. Povedzme, keď máme viacero tých možností, tak tie z nich, ktoré na nás dýchnú nepokojom, tak to asi nebude tá správna voľba. A naopak tie, z ktorých na nás sála pokoj, tak tam sa môžeme spokojne a slobodne rozhodovať. Vo všeobecnosti platí to, že čím viac je naše vnútro v pokoji, tým viac v nás môže pôsobiť Duch Svätý, pretože on je duchom pokoja. A vôbec dobre rozlišujeme len v pokoji. Iba v pokoji vidíme správne. To znamená, ak potrebujeme riešiť nejaký palčivý problém, tak našou prioritou nemá byť ho stoj vyriešiť hneď tu a teraz. To nás vedie k panike. Tu prioritou má byť nájsť aspoň ten bazálny základný pokoj, no potom sa uvidí, čo ako ďalej. Čím viac sme v pokoji, tým ľahšie dôverujeme Bohu a tým aj Boh ľahšie koná v nás samotných. To máte podobne ako s chirurgom. Aj on, keď operuje, potrebuje mať toho pacienta v pokoji. On sa mu tam nemôže nejako metať a hýbať, preto ho uspí. Alebo minimálne, aspoň lokálne, umrtví nejakú tú časť toho tela znecitlivý, aby mohol operovať. A ak to preniesieme do duchovnej roviny, tak hovoria znalci duchovného života o temnej noci viery, ktorá tiež je takým istým znecitlivením. Človek nevníma žiadne útechy v duchovnom živote. Modlitba je taká suchopárna, ako by v takej bdelej kóme. Ten duchovný život je taký úbohý a to nevadí. Boh koná v hĺbke, ako ten chirurg. V mlčaní a v dôvere bude vaša sila, píše prorok Izaiáš, alebo v inom tlmočení v pokoji a v dôvere bude vaša sila. Mojžiš, zoberme si, keď príde s tými Izraelitmi na breh toho Červeného mora, pred nimi more, za nimi faraón, ani dopredu, ani späť, a on vtedy povie: Pán bude za vás bojovať a vy budete mlčať. A potom príde ten silný, horúci východný výchor a celú noc rozháňa tie vody Červeného mora. Krásny symbol. Ak zachováme pokoj, potom prichádza Duch Svätý. Silný, horúci výchor. Takže pokoj, vnútorný pokoj. A druhý postoj, vernosť prítomnej chvíli. Opäť hovoria duchovní autori, že Boh k nám vždy prichádza v milosti prítomného okamihu. Viete, že psychológovia hovorí, že 3/4 životnej energie spotrebujeme na riešenie problémov, ktoré alebo už nie sú, lebo sú minulosťou, alebo ešte nie sú, lebo sú budúcnosťou. A v tom je skvelý ten Boží nepriateľ, že nám dokáže ponúknuť 5-6 scénárov, niekedy katastrofických, a my sa každým z nich trápime. A pritom sa z nich splní jeden, možno ani jeden. A my sa utrapíme. A ostáva nám 1/4 životnej energie na prežívanie prítomnej chvíle, ktorú jedinú môžeme ovplyvniť. To neznamená, že tá prítomná chvíľa vždy bude príjemná, ľahká. Takýto prístup nemáme, ale máme uistenie, že v tej prítomnej chvíli s nami ten Boh bude. Jahve, ja som, ktorý som tu a teraz, v tejto chvíli. Otvor si ústa, ja ti ich naplním, píše žalmista. To je nie výzva k nejakej ľahkovážnosti a takému životnému štýlu halabala, o povážlivosť, to nie, ale výzva k dôvere. Boh sa postará. Spomenú na Abrahama. Ide s tým Izákom, má ho obetovať a Izák sa ho pýta: Oče, tak máme tu na nôž, máme oheň, máme drevo, ale kde máme baránka? A on hovorí: Boh sa postará. Až na to miesto prídu na vrch moria, už ho mieni obetovať a Boh ho zastaví, ukáže mu tam baránka v tom krovi a Abraham nazval to miesto Boh sa stará. Manna na pušti. Boh od nich žiada, aby zberali mannu iba na jeden deň, okrem dňa pred šabatom, kedy si mohli dvakrát toľko, aby potom nemuseli na ten šabat, kedy bol odpočet, ináč iba na jeden deň. A keď mali tie pokusy šlendriánske, to nejako tak si prihrabať ešte na ďalší deň, na 2-3 dni, potom im to zhnilo. Už tam mali chrováky na druhý deň. Prosíme,
chlieb náš každodenný daj nám dnes. Neprosíme na mesiac toho chleba. Máme mrazničky, môžeme uskladniť, o to nejde, ale symbolika daj nám dnes. Ak dožijeme, zajtra poprosíme znova. Keď sa Pán Boh postará o tých vrabčekov, ona sa postará. On je otec, dneska máme deň otcov. V rodine otec je ten, ktorý sa stará o chlieb. Nie to dieťa. Nie Patrik sa bude starať, či má 10. v pondelok, a zajtra. Otec sa postará. Otec sa stará. Takže vnútorný pokoj a vernosť prítomnej chvíli. Dva skvelé postoje, ktoré nás ipso facto samým skutkom otvárajú pre pôsobenie Ducha Svätého. Inou cestou nešli svetci pred nami. Ani samotná Panna Mária, kráľovna pokoja, matka dobrej rady, kráľovna anielov. Aj k nej Boh prichádzal vždy v milosti prítomného okamihu. A bol to okamih prekvapivý, ale vrchovato naplnený Božou prítomnosťou. Až po okraj, keď počúvate slova toho archaniela Gabriela. Chaire, ke charitomene, zdravás, milosti plná, šalom lechem, pokoj s tebou, neboj sa, Mária, lebo Bohu nič nie je nemožné. Amen.